Tak dobrý večer, prajem ešte raz. Tak videli sme, že to bude veľmi náročný zápas aj vzhľadom tomu, že vlastne Zbrojovka je na začiatku sezóny výborná. Tak sme sa im to snažili znepríjemniť, my sme sa snažili rozbiehať a byť akože tvrdí v súbojoch. A vedeli sme, že tá šanca príde a že treba ju využiť, tak sme veľmi spokojní, že sa nám podarila premeniť aspoň tá jedna šanca, že sme dokázali získať 3 body. Dotazy prosím na mikrofon. Akorát Česká rozhlasa zůstanu ještě u té branky. Jak se tam celé se běhlo, že se tam vlastně nakonec na tu dorážku byl úplně sám kolem, nikdo. Brien, tak vlastne tréneri mi vždy hovoria, že sa vlastne pohybovať vlastne na tej odrazenej lopte v okolí penalty. Tak som rád, že vlastne Máša sa trafil do toho Bruna tak smolne a že sa mi to odrazilo a vedel som vlastne, že hrdina, že leží na zemi, že to treba iba uložiť a som rád, že sa mi to vlastne tam padlo. Celkově ten zápas samozřejmě potom jste tam měli spoustu dalších možností, když už to Zbrojovka otevřela. I vy jste tam měl šanci jednu zprava, tak asi se dalo proměnit víc těch gólů. Tak určite vlastne sa nám to mohlo podariť vlastne uzavrieť o mnoho skôr a nemuselo to byť drama až takto ku koncu. A ja som tam mal tiež tú jednu šancu, čo som išiel vlastne sám tak z uhla a sám som to skúšal dávať pod Brno na bližšiu stranu, ale tak nevadí, ideme ďalej. A sme radi, že chalani bojovali až do poslednej chvíle a že to takto super ubránili. Jaká byla podle vás reakce toho týmu po tom domácím zápase, po těch kartách, který každý na ně může mít názor, jaký chce, ale jak jste chtěli zareagovat v tomhle zápase na to utkání i v té obměněné sestavě? Tak vedeli sme, že to bude veľmi, veľmi ťažký zápas a vlastne vedeli sme, že to je dôležité takto naviazať na to. Sice si myslím, že sme hrali dobre, že sme bojovali do poslednej chvíle aj doma, len sa nám to vlastne nepodarilo získať aspoň ten bodík, tú remizu. A sme to chceli premeniť aj tú bojovnosť aj do tohto zápasu a vedeli sme, že musíme hrať trošku opatrnejšie, že nemôžeme robiť takéto sklzy a dostávať červené karty. To sa nám teraz podarilo a vedeli sme, že vlastne máme na tú Zbrojovku a sa nám to podarilo takto už zužitkovať. Protože ty změny sestavy, i když vynucené, že se to zas tak neprojevilo? Tak si myslím, že aj Alexis, čo tam hral, tak tam hral výborne. Uhrával lopty, rozbiehal, si myslím aj minulé sezóne, čo tam naskončil na konci sezóny, že hral slušne, že si vlastne zastal tú svoju pozíciu. A trošku sme zmenili štýl, že to nám si myslím, že tiež prospelo, takže fajn. No co vy osobně, jak se cítíte teď v sestavě Liberce? 2 venkovní zápasy, 2 góly a vypadá to, že vám to svědčí letos. Cítim sa super, aj prípravu som mal výbornú, som to musel preniesť už do ligy a som rád, že mi to takto padá aj vonku a ešte to preniesť na domáce ihrisko a bude to ešte o to lepšie. Ze sportu, já se tam Adam Hrdina je váš vlastně vrstevník, krajan, znáte se nějak blíž? Tak sme spolu aj na repre v 21 a naposledy sme boli spolu aj na izbe a vyrastali sme veľkedy spolu v Nitre ešte, takže sa poznáme veľmi dobre, aj sme sa bavili pred zápasom a tiež to bral tak z úsmievom, keď som mu dal gól, že akurát ja som mu dal gól, takže určite bol sklamaný, ale som rád, že akurát jemu som mohol dať gól.